Veľmi pekne ďakujem, vážený pán starosta, milí hasiči, milé hasičky, milé hasičatá, milí Soblahovčania. Veľmi sa teším, že sa môžeme dnes stretnúť a pre nás je to veľmi výnimočná udalosť a ja väčšinou ešte dodám, že po tom týždni politického pekla v Bratislave a po tom všetkom, čo sa teraz deje na tej našej hranici južnej, tak človek naozaj je veľmi rád, že aspoň na chvíľku môže stretnúť normálnych ľudí. Dnes sme sa tu ale stretli hlavne kvôli hasičom a tak mi dovoľte, aby som sa venoval predovšetkým im. Pre mňa sú dobrovoľní hasiči naozaj veľmi výnimočná skupina ľudí práve preto, že všetko to, čo pre vás robia, všetko to, čo robia pre vašu záchranu vášho života alebo vašich majetkov, robia vo svojom voľnom čase. Robia to bez nároku na odmenu, robia to častokrát na úkor svojich rodín a to všetko v zmysle toho klasického hesla, ktoré majú vyšité určité aj na ich vlajke, Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. Práve preto si aj od nás zasluhujú obrovskú pozornosť a je našou povinnosťou pokúsiť sa dostať našich dobrovoľných hasičov do 21. storočia tak, ako sa to naozaj patrí, pretože ak Slovensko má nejaký poklad, tak sa určite skrýva v takmer 100 000 dobrovoľných hasičov na celom Slovensku a vy viete veľmi dobre, že tie vrtochy počasia nás skúšajú čím ďalej, tým viac a preto treba byť pripravený a ak odrátam tie najmenšie detváky a tých najskúsenejších hasičov, najstarších, tak nám ostane skupina 35 000 kvalitne vycvičených mužov a žien, ktorí sú pripravení zasiahnuť kedykoľvek vo dne a v noci a ja som veľmi rád, že im máme šancu aj trošku vylepšiť ich zásah, aby boli rýchlejší, modernejší, efektívnejší a to aj dnes je vlastne toto odovzdanie vozidla. No a som veľmi rád, že je tu s nami aj váš pán župan, ale pre mňa predovšetkým poslanec Národnej rady a hlavne predseda výboru pre obranu a bezpečnosť, hlavne z toho dôvodu, že dobrovoľné hasičstvo na Slovensku má viac ako 150-ročnú tradíciu a konečne po 150 rokoch sa podarilo presadiť samostatný prvýkrát nový zákon o dobrovoľných hasičoch, dobrovoľnej požiarnej ochrane na Slovensku, na ktorého báze sme mohli postaviť celý tento veľký projekt. Bol to veľký súboj, malo to veľa nepraníkov, i keď nechápem, ako je to možné, ale bolo to tak. A ako výbor Národnej rady naozaj zabral a veľmi nám pomohol, takže pán predseda, chcem sa ti ešte raz poďakovať za podporu tomuto projektu.